stalo? Mhm. No, No jasne, jasne. na streamu som nebýval. Môžem niečo povedať? Ticho buď. Mhm. Nie, za prvé, ja som sa s Jezusom pýtala, že mi písal, že keď on dostane ban, že on ti dá pejsevku a že dostanem bana ja, že však, že ani mám za čo. Ja som si potom s ním písal a dal som ho preč. A potom mi napísal, že už si išiel pre pejsevku, že ja, že, no, že, to, že za to, že, no, že to tam dám znova, že potom ja písal, že to kvôli umbanu, takže to ja neviem. Plus, no však uvidíš na webe, už to tam píšem. A jak dostanem permaban, tak mi to bude jedno. Však ale môžeš, vieš, o čom chápať? To je osočovanie ad Že intimuna. všetci to nemuseli. No vidíš, keby nemá, tak ale chápeš, a keby si, že sa to náhodou nemám dôkaz, tak možno sa to i rieši, tak a ja nebudem môcť z toho nič, lebo proste som si to iba myslel. Nie, ty si ma nasral z toho hľadiska, lebo jak si začal mysleť, že ja sa bavím s Jardou, a ešte keď vy ste boli takí kamarátkovia, buď ticho, ja rozprávam. Buď ticho. Však a čo, ja som ti tiež nechal slovo a musel si rozprávať. No, a ešte predtým, jak sme si vy boli kamarátkovia s Jardou, tak ja som furt na Jardu nadával, aby si vedel. A to sa môžeš spýtať o Jezusa. A potom, keď prišiel a urazil sa kvôli tej debiline, čo mi dal tú firmu, tak som začal na ňu nadávať s touto, s Jezusom. Chvíľku sme boli na tým spíku a už som potom s tým ani nebol, ani neviem, kde chodia. Tak ja neviem, čo tu ty za debiliny trepeš. Ty tu meleš debiliny. Ty mi hovoríš, že ja sa bavím s Jardom a pritom som ho nemal rád. No tak tam spravíš som na blbca, no a čo? Ja neviem, aby si mal opletačku. Ja mám prázdniny, ja tu máš robotu. No, aby si sa nenudil. To není vymyslené. Ty si debil. Počkaj ma, buď ticho teraz. 20 minút som bol na jednom streame zo všetkých, čo streamoval na Superbarde. Začneš mi to hovoriť o streamove. Ty si všimáš, kedy som bol ja vlastne s vami v rúmke? Vieš, čo ma nasralo? No vidíš, ale na nasralo, lebo pamätáš si, ty si asi nevieš, že keď som dala šťavnož na hráča Bugarka, že urážka do rodiny. Vtedy som sa bavil s Veri o tom a ty neviem, čo sa stalo, ale ty si mi furt nadával, no nie, že nadával, hovoril si mi,
že si mi vieš čo, no ty vieš pekne čo. A to mňa nasralo, potom ďalšie ma nasralo, jak si toto, začal sa tam s Jezusom, aby si niečo ty na mňa dal a nie akože, aby som mal ja problém, ja nie Jezus. A ešte mi hovoril Jezus, že ty na mňa napletieš niečo, aby som mal jaba. Nie, to mi nepovedal, ale povedal mi, že keď Jezus dostane ban, že zaržidí, aby som dostala ja ban. A ja nemám za čo dostať ban. Ale u teba to je User joined your normálne. channel. Hej, u teba to je normálne. User joined your channel. Chce sa. Kto tu je? User was Tvoja moved mama. out of your channel. Aj User joined your spamera. channel. No, Jarda User Jara. was moved out of To je your tvoj channel. kamarát. Spamer tu, kto je to? Kto to je? Kto Čo si? kto to je? Spammer je legenda. Spamer je spamer. No nič, idem čus. Čo? No? Ty si špina, idem čus. No a ja mám tiež. Potom dojdem, čau. User Na nula. disconnected from your channel. Ty si zmrdba, nenadávaj mi ty. Ty si špina. Keby sa normálny človek so mnou porozprával, ja by som nikdy nič nespravil. User joined your channel. User was moved out of your channel. User joined your channel. Ty kokot. User left your channel. User joined your channel. Dívaj sa na ňu. Zabanuj ho za otrovanie. User left your channel. User joined your channel. Toto nemôže robiť, vieš? Tak ho zabanuj. Permaban. Napodobovanie youtubera. User in your channel was banned from the server. To bol, dívaj sa, čo mi napísal ten typek. To mi napísal, počkaj, ti to ukážem. Toto mi napísal a vôbec ja som bol 20 minút s nimi na VTLS, 20 minút som tam bol s nimi a to mi čo chcú povedať. Toto mi napísal. Ajajaj. No nič. Čo by? Ešte som to tam nedal. Je to na dlho, moc dlho. Ale vieš o tom, že aj keby náhodou nedostaneš nič z toho, žiadny suspekt. Ale ako vieš, to môžem aj ja napísať teraz Atomasovi, aj keď neviem, ako sa mám s ním spojiť. Že to je všetko pravda. To sa nedá takto ľahko. A to jasné, že ty budeš mať plus pred hlavnými, keď si nejaký administrátor. Ale dobre, ber to tak, že to nemusí to byť pravda. Není to pravda, hej. Ticho buď. Není to pravda, ale napríklad, čo keď som ja taký debil, že si to myslím, že to pravda môže byť, keď si to vravel. Ja z toho nebudem mať nič, keď som si to iba myslel. Chápeš? No, a čo keď si náhodou taký retardovaný? A to vieš odkiaľ, za tak mi tu nadáva, že som zmrk. Tak... A čo mám ako teraz spraviť? Nasralo ma to, že ste mi chceli vybaviť ban. To ma nasralo. No veď ja som písal, ale nasralo ma to. A môžem tam dať aj, že mi furt... Ale